Dnes som si pre vás pripravil zaujímavý príbeh jednej 17-ročnej tínedžerky, ktorý je naozaj nezvyčajný, preto ho určite nezabudnite dopozerať až do konca. Mladá študentka menom Olivia Key z anglického mesta Hull si jedného dňa všimla, ako by bolo jej brucho nafúknuté. Stalo sa to počas leta, kedy táto mladá dievčina trénovala, keďže sa v budúcnosti chce stať športovou trénérkou. Ako sama prezradila, zo začiatku si myslela, že jej žalúdok nejakým spôsobom nafúknutý. Nemala v pláne to žiadnym spôsobom riešiť, keďže v jej veku je úplne bežné, že sa jej telo nejakým spôsobom vyvíja a mení. Zo začiatku Olivia predpokladala, že to nič extra nie je a pravdepodobne ju nafúklo možno z nejakého jedla. No až keď v bruchu začala pociťovať naozaj silné bušenie, vedela, že to len tak nemôže nechať. Mala tak šialené bolesti, že niekedy sa ledva dokázala postaviť z postele. Olivia má v skutočnosti menšiu stavbu tela, takže aj keď jej brucho nebolo nejak extra veľké a všetko nasvedčovalo tomu, že je len nafúknutá, mnoho ľudí si myslelo, že je tehotná. V tom čase síce mala ešte len 17 rokov, no v dnešnej dobe je už všetko možné. Vo svete sa dejú oveľa horšie prípady a niektoré dievčatá otehotneli vo veku, ktorému je až ťažké uveriť. V tom čase bola v poslednom ročníku na strednej škole. Jej brucho sa však čoraz viac nezväčšovalo, čo bolo celkom zvláštne. Neustále vyzerala takmer rovnako a brucho skôr pripomínalo, že je naozaj tehotná. Lenže netrvalo dlho a jej brucho sa zdvojnásobilo a začala pociťovať dosť nepríjemné bolesti. Neskôr sa teda rozhodla navštíviť lekára, či je všetko v poriadku a či je len nafúknutá alebo nebodaj tehotná. V nemocnici jej vykonali niekoľko vyšetrení. Už od začiatku si lekári mysleli, že pravdepodobne bude tehotná. Urobili jej krvné testy, odobrali vzorky moču a taktiež skontrolovali, či náhodou nemá zápal slepého čreva. Podstúpila taktiež tehotenský test a dopadlo to nečakane pre lekárov. Dievčina nebola tehotná. Všetko vyzeralo tak, že je dievča zdravé a nič jej nie je, teda to vyplývalo z jej testov. Netrvalo dlho a lekári ju ešte poslali na rentgen. Ako som už spomínal, všetko sa to začalo v lete, no lekárom sa podarilo odhaliť skutočnú príčinu až v novembri. A teraz dobre počúvajte, čo jej na rentgene zistili. Lekárom sa konečne podarilo zistiť, že 17-ročná dievčina nebola tehotná ani nič podobné. Bohužiaľ na ľavom vaječníku mala 10-kilový nádor, ktorý bol obklopený obrovskou cystou. Nádor vyzeral ako obrovský melón a nikto nečakal, že mladá žena mala v bruku niečo tak veľké. Ako sami môžete vidieť, nádor bol 30 cm veľký a pokrýval celý jej vaječník. Našťastie sa lekárom podarilo cystu úspešne odstrániť a čo je hlavné, rakovina sa tým pádom ďalej nerozšírila.